Ja by som chcel rozprávať o tom, že ja vlastne už, keď som bol malý, už vtedy som dokázal byť nízky, lebo som sa rastol sám. A vlastne, no, ja som vyrastal v pivnici, čiže nemal som príliš nejaké výhľady do budúcnosti a vlastne veľa som ani nevedel, čo od nej čakať. A bol som aj pomerne osamelý, natoľko až som bol sám. A to sa dalo všimnúť aj podľa toho, že vlastne môj najlepší kamarát bol tieň, hej. Človek sa s ním zabaví chvíľu, ale keď ti zhasnú, zase sám. Čiže to sú momenty, ktoré aj zaskočia, aj vlastne človek ešte sa mu vyvíja to psyché a práve toto nie úplne dobre formuje humanoida. Ale ďalšia vec, ktorá sa mi stala, objavil som zrkadlo a hneď to lepšie, lebo kamoš mal aj farbu a robil to, čo ja. Čiže 2 roky ma to podržalo. Ale potom prišla klasická vec, školská dochádzka. To je vec, ktorá sa stane skoro každému. Ja, ako hovorí klasik, hovorím tiež krásne 3 roky a ja som vtedy už začal teda do tej školy chodiť, kde sa ako zgrupovali tí ľudia, kamaráti medzi sebou a tak. Ja som teda veľa kamarátov nemal, ale boli niektorí ľudia, ktorí ma tolerovali. Mohol som za nimi chodiť tak 2 kroky alebo tak. Čiže 2 kroky bola taká dobrá vzdialenosť a mohol som počúvať, o čom sa rozprávajú, hej. A to bolo krásne, lebo ja som si vtedy na základe tých debat uvedomil, že vlastne muž ako taký prirodzene inklinuje tak nejak k žene, hej, že sa to tak ako, mňa to dosť zaskočilo, lebo mňa to k mame moc neťahalo, ale je pravda, že som si všimol, že sú aj iné ženy a chcel som tak nejak ako dosiahnuť také stretnutie tohto druhu. A len som nevedel ako. Fakt som sa snažil, ja som robil skoro všetko. Ja som jednu dokonca oslovil, hej. Čiže vravím, že naozaj tlačil som na pilu dosť, ale potom som započul jeden rozhovor, kde jeden chalan hovoril druhému, že počúvaj, že ak chceš babu, potrebuješ mať auto, hej, lebo to je magnet na baby. A to bola myšlienka, ktorú som si aj chcel a aj dokázal zapamätať, čiže sa mi to podarilo. A začal som na tom pracovať, hej, že teda ja idem získať auto. No a ako ho získam? Musím si zarobiť. Tak som začal chodiť, zbierať papier, hej, do zberu a tak. Len som zistil, že papier nie je úplne dobrý artikel, lebo veľakrát ľudia aj to stihnú spláchnuť, kým ho získaš a jedno s druhým. Čiže to sú také momenty, ale potom človek objaví železo, hej. Nie ako ľudstvo, to už vedelo skôr, ale ja, že teda železo. A vtedy som zistil, čo to znamená, keď sa točia peniaze. Hej, to sú krásne momenty, lebo nosil som jeden radiátor do zberu a mali dieru v plote, čiže 13 krát som to otočil a fakt to bol moment, kedy sa začali točiť prachy, to bolo krásne. No a ako som teda už nemohol ho ďalej vrácať, on si ho poznačil, takže... Ale do tej doby som dokázal zarobiť naozaj slušnú hrbu peňazí. No niečo takéto to bolo, naozaj sa to nebudem ukázať, toľko to peňazí. Si vravím, som zbohatlík, idem si kúpiť auto, hej, tak som sa vybral do bazáru, že teda teraz to príde, hej, že ako vošiel som vo veľkom štýle. Mám peniaze, nebojím sa ich použiť, hej, potrebujem auto. A týpek za tým pultíkom hneď zmizol dole, si hovorím, jasné, hľada nejaký pulťačik. Keď som sa naklonil, zistil som, že sa rehoce. Neviem, či som spomínal, že hrba to bola taká, ale boli to mince, čiže nebolo to úplne na auto. On mi vyložil také spätné zrkadlo a vraví, no pozri sa, aký si dilino.